teda prekvapený. Dal sa to očakávať. Dole vo vestibulo magistrátu som sa výslovne pýtal pána ministra, či ide informovať starostov o rozhodnutí, ktoré už je pripravené, na čo by minister odpovedal, že idem sa poradiť so starostami, čo ďalej. Čiže ja som sa pýtal, či to rozhodnutie už je hotové, či ich ide o tom len informovať. No, stalo sa to, čo som očakával. Dalo sa očakávať, zajtra je posledný deň, kedy to rozhodnutie buď vydal, alebo vydá rozhodnutie buď také, alebo také. Dobre, na druhej strane minister životného prostredia chce podpísať memorandum s dotknutými obcami proti ťažbe uránu. Je to pre vás víťazstvo? Prvýkrát počujeme. Prepáčte, prvú robiť, to je politický ťah. To je ťah na záchranu reputácie. Tak na jednej strane vydám rozhodnutie, ktoré smeruje ku ťažbe uránu, a na druhej strane podpíšem memorandum proti ťažbe uránu. Je to veľmi zvláštny postoj. To memorandum nebude mať žiadnu silu právnu, kdežto toto rozhodnutie právnu silu má. A to je stále to len prieskum a nie ťažba. Ten prieskum smeruje ku ťažbe. Ľudia zo spoločnosti, ťažobnej spoločnosti, ktorá robí prieskum, už raz podali žiadosť na určenie banského dobývateľského priestoru. Čiže tu je úplne jasné, že za akým účelom sa tento prieskum robí. Ten prieskum nerobí niekto z takých vedeckých dôvodov. Ten prieskum sa robí preto, aby po ňom mohla následovať ťažba. Viackrát ste počas minulého roka vyťahli transparenty, boli protestovať. Aké budú vaše ďalšie kroky? Zvažujeme všetky vrátane právnych, vrátane rôznych ďalších. Čiže vec sledovať budeme a budeme radi, keď to budú sledovať aj médiá, tú pružnosť postojov niektorých politikov, ktorí na jednej strane vyhlasujú, že sú proti ťažbe uránu a na druhej strane prijímajú rozhodnutia, ktoré jednoznačne smerujú ku ťažbe uránu. Dobre, ešte môžeme tiež vlastne takú reakciu na to, že teda minister rozhodne o predĺžení, ale následne podpíše memorandum. Memorandum nebude mať právnu silu. To bude také, keď sa my dve dohodneme, že sme proti niečomu. To memorandum právnu silu nebude mať, kdežto toto rozhodnutie právnu silu má. Čiže o toto rozhodnutie sa môže niekto opierať. Tomto memorandum bude mať takú právnu silu, že áno, je to vyjadrenie postoja. A minister Žiga sa nikdy netváril ináč ako protiuránovo. Čiže na jednej strane sa budem tváriť protiuránovo a na druhej strane budem vydávať rozhodnutia, ktoré ku ťažbe uránu smerovať budú. To je tá dvojtvárnosť. Aké budú ďalšie teda? No budeme vec sledovať. V každom prípade som prekvapený z toho, že akým spôsobom zareagoval pán minister, že ušiel zadným východom z miestnosti, ktoré aj my sme chceli položiť nejaké otázky, chceli sme byť pri tej tlačovke a on volil zadný východ, v podstate ušiel pred verejnosťou. Ráno ešte sa javil ako náš spojenec, teda sa tváril ako náš spojenec a teraz pred spojencom sa neuteká.